budú určite od ľudskej krvi. Myslíš, že šoférové? Šofér nebol zranený. Veľa okrem tých troch promile. Auto alkoholika. Všetky tieto auta vyzerajú rovnako. Zase nie každý alkoholik je kriminálnik. Prepáč. Musia ho rozobrať na súčiastky. Určite je to kopec ďalších dôkazov. Nechcete sa napiť vody? Urobí vám to dobré. Na vašich šatách a v aute sme našli stopy po krvi. Ako sa tam dostali? Boli ste svedkom nehody alebo nejakého násilia? Tomáš, odkiaľ je tá krv? Pán Lesaj, odkiaľ je tá krv? Ak nám to nevysvetlíte, budeme musieť trvať na vašej väzbe.